Čaute, ja som teraz v McDonalde s Oliverom. Čakáme tu, práve sme si objednali Happy Meal. Když to bude dost. Já dělám McFlurry Minecraft a nevím, kdy nám to doručí, lebo je to toľko strašne mega veľa ľudí. Takže, dnes sme práva. Čaute, sme v McDonalde, prišla som vám natočiť objednávku. Máme tu Olivera, máme tu nedromačku, McFlurry, Coca-Colu, toto. Dostali sme takúto hračku a cheeseburger, takže ideme najprv skúsiť tú nedr omáčku. Počkajte, OK. Skúsim si. Je celkom štiplová. Hej, ale dá sa. Ja si potom po ňom kúpiť asi sladko-kyslú. Koľko stojí asi? 60 centov. Dobre, lebo mám ešte 90. Takže nedr omáčka je fajn. Ten McFlurry som mal. To mám potom natočiť. Čaute. Česne. Dobre. No. Je to fakt dobré. Čaute. Túto hovadinu si nikdy nekupujte. Tam je hnusná omáčka. Je to hnusné, je to štiplavé a fakt je to hnusné. Ako budete si to neodporúčam, keď chcete, tak si to kúpte. Je to na nič, podľa mňa. A ideme ochutnať McFlurry. Je to dobré. Jediné, čo sa to oplatí. Toto? Lebo to stojí 3,90. Žubu. Je to akože dobré, to si kúpite kľudne. A čaute. A po McDonalde sme si boli do Asiatu shopu kúpiť nejaké veci. Oliver si tam kúpil riasy. Mne to nechutilo, ale akože bolo to fajn. Za to nechcem hodnotiť všetky jedlá na svete. A ja som si kúpil taký puding, tak vám dám ešte video, ako to vyzeralo. Oliver edity, no ukážem vám. Nebudem to strihať to video s tým pudingom, dám to tak, ako to Oliver spravil. Dobre. Už to beží. Čaute ľudia. Ideme si zjesť tento puding. Ale ako to zožereme. Takže ako hodnotím McDonald, takže prvé, tá nedr omáčka, čakala som od nej viac, bola fakt hnusná. Takže bola štiplavá, to berem, bola štiplavá. To mala aj byť, len bola hnusná, mala také, neviem, mne to osobne moc nechutilo. Druhé, cheeseburger v pohode, normálny, mračka, mám takého vlka, to je akože celkom fajné. Akože najedol som sa z toho. Ešte som tam aj McFlurry Minecraft. To bola asi najlepšia vec, čo mi tam chutilo. Fakt, akože super. Praskace bombóny, dobrá zmrzlina, šláhačka dobrá, všetko dobré. Takže ešte mu McDonaldovi dávam 9,5 boda. A už tam akoby servítka. A pol boda strhávam za to, že tá nedr omáčka mi vôbec nechutila. Takže 9,5 z 10 McDonald's. Fajn, chodte si kúpiť, keď ste nemali nedr omáčku. Ak chcete vyskúšať, akože dajte si, ale zbytočne miniete tých 60 centov, alebo koľko je tam. Vlastne to si môžete radšej na Slavii kúpiť za 50 centov nejakú čokoládku. Napiť. Takže. A prvá je z takýchto videí, dajte like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu.